Čaute, dneska som sa rozhodol, že vymyslím nejakú pesničku. Akurát, že neviem jakú. Nepripravoval som si tú pesničku dopredu, proste teraz už je to len na mne. Neviem sa pomýliť. Čau, ja som Oli, vidím Uja v zelenom tričku, ktorý pracuje v terne. Čau, ja som Oli, otvára dvere, zelený človek v tričku. Na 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 na. Na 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 na. Fandím Majesku, Barce, ale aj Realu, la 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 la. Čau, ja som Oli, mám kamarátov, maminku a oca, aj dvoch bratov, sestru. Mám zvieratá doma jak mám zajaca aj škrečka. Zajac sa volá Mimi a škrečok sa volá proste Škrekin. Máme Škodovku a tata má BMW. Na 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 na. Ja si myslím, že to je dobré song, nie? Hodnote, keď sa vám to páčilo, dajte odber a like. Keď sa vám to nepáčilo, tak napíšte dole do komentáru, čo by ste chceli zmeniť a na budúce možno vymyslím ďalší song podľa vás. Môžete do komentára napísať nejaké návrhy na tie songy, dole napíšte do komentáru, či je podľa vás lepšie Barca alebo Real. V Barcelone mám rád Lamina Jamala, aj Rafinhu, a v Reále mám rád Mbappého a Asensia. Mám tam rád aj Huysena alebo aj Carrerasa. Takže v Barcelone mám ešte rád aj Pedriho, Ferran Torresa, aj Lewandowského. Courtoisa mám rád aj Ter Stegena. Proste tak narovnako ich mám rád, takže píšte dole do komentárov,